pre vás. No a teraz, ako si vybrať správne probiotikum, je super otázka, ktorá si vyžaduje 20 minútové vysvetlenie, takže skúsim to skrátiť. V prvom rade, hej, my voláme probiotika, že sú vo špecifické to znamená, že vy máte probiotikum, je nejaká baktéria, konkrétna baktéria, baktéria, ktorá vyzerá ako takto, toto. Je to napríklad Lactocase Bacillus Rhamnosus GG, hej, ktorý vyzerá takto. Má to teda tri, tri názvy. Takisto je druhá baktéria, ktorá je tiež z toho rodu, Lactica, Lactica sei rhamnosus, ale už není GG, ale je napríklad HN1 a vyzerá takto. I keď vlastne rovnako, bo z nej rovnako, lebo to Lactica sei rhamnosus sú obidve, ale sú totálne rozdielne. Takže to máte len baktérie v jednom druhu a teraz tých baktérií, tých druhov máte Bifidobacterium breve, Lactobacillus acidophilus, O, máte napríklad, ja neviem, Bifidobacterium longum a podobne, je strašne veľa. A, po, a každá z týchto druhov má pod sebou stovky až tisíce kmeňov. Takže tých probiotických baktérií, ktorí môžu byť v produkte, sú tisíce. Veľmi rozdielne. Jeden efekt má na znižovanie cholesterolu, jeden je na vyslenia tie alergie, jeden je na tráviace poťaže, jeden napríklad štiepí histamín alebo štiepi laktozu. Proste tých efektov je strašne veľa. Tých baktérií sú extrémne, extrémne odlišné medzi sebou. Hej, dve baktérie sú medzi sebou oveľa viac odlišnejšie ako ste vy a banán geneticky. Máte viacej, viacej spoločnosť s banánom ako tie dve baktérie medzi sebou. Čiže tie baktérie sú obrovský svet, úplne odlišné. Čo znamená pre vás, že to je obrovský chaos aj pre nás. Hej? A teraz ako si vybrať tú správnu a je, na toto je v podstate iba jedna správna odpoveď. A to znamená, že ak mám nejaký problém, tak sa treba pozrieť, či tieto baktérie, konkrétne tieto baktérie, konkrétne v tomto množstve, boli testované klinicky, to znamená na ľuďoch, o, akú dobu a s akým efektom. Takže vlastne ja takto zistím, že táto baktéria bola testovaná na alergie a malo to nejaký efekt. Keby ste ju testovali na trávenie, to pravdepodobne nič nespraví. Hej. Takže musíte toto zistiť. Čo na vás ako na spotrebiteľa robí plné absurdné nároky, no bohužiaľ inak to nejde, pretože regulácia je tak nastavená, že nemôžete k tomu povedať, čiže od každého výrobcu si vyžiadajte, no dobre na základe akých štúdí ste to urobili ten produkt, a ak vám oni dajú, že majú tam 20 kmenov a ku každému jednotlivému dajú nejaké štúdie a oni to nejak pozliepali tých 20 kmenov, tak to je totálny nonsens. To je proste úplne, to nemá žiadnu logiku taký, uh, takýto produkt. Takže že, že nie tam jednoduchá odpoveď, lebo ono to jednoduché naozaj nie je. Čiže nie sú probiotika ako probiotika, sú obrovské medzi tým rozdiely. A ešte aj dôležité, či boli skúmané, v takej, v akej forme boli skúmané. Napríklad niektorí ľudia povedia, že máme tu štúdie, kde boli skúšané v prášku tie, tie baktérie, že boli liofilizované, ale oni z nich produkujú tekuté produkty. Ale to, ako, to sa nedá, to je neporovnateľné. Čiže vlastne vy si musíte vyžiadať, aká veda je za tým, a či tá veda sa vôbec ťahuje k tomu produktu, lebo väčšina ľudí tam dáva ešte, že máme tam nejaké štúdie a s tým produktom to nemá absolútne nič spoločné. Napríklad my ku každému produktu máme robené také vedné pdf aj s referenciami, a kde je to vlastne vysvetlené aj in vitro, teda v skúmavke, ako to funguje, aj ako to, čo vyšlo pri tých klinických štúdiách, na základe čoho sa to tvrdí. Len no, no, toto je štandard, ktorý máme my, no, to už ostatní výrobcovia ja za nich hovoriť nemôžem. Čiže jediné kritérium nie je cena, nie je mno, množstvo kmeňov, že ich tam je 20, to je jedno, stačí jeden. Stačí, aby ja mal ten efekt, ktorý ja potrebujem. To úplne jedno, koľko ich tam je. To je ako účinná látka, vám stačí jedna. Máme tam 50 miliard. Niektoré kmene fungujú pri jednej miliarde. A netreba dávať viacej. Vôbec. To je, je skôr kontra, kontraproduktívne. To sú všetko marketingové ťahy. Jediné naozaj relevantné je, že v týchto štúdiách, v tomto množstve, vyšiel takýto efekt v takejto forme a to máte brať. Ja viem, že to nie je jednoduchá odpoveď, lebo jednoduchá odpoveď na toto to neexistuje.